Sme tu. No. Takže, na niečo ste prišli? Áno, takto, pani Prokopová. Napadlo nám, či náhodou Julka teoreticky nemôže mať psychické problémy. Preboha, a z čoho? Z vás. Držite je pomerne na krátkom. Zjavne má stres aj z tých príjmečiek. No, tak to si vyhodte z hlavy. Neexistuje. Mojej dcére môj prístup vyhovuje. Čiže hlavne... A viete, ja vôbec nie som prísna. Však. Vidíte? Takže takto, pokým neprídete na to, čo mojej dcére skutočne je, tak... Opri sa. Čo je? Ďalej. Tu sú tie výsledky. Ďakujem. Ďakujem, Ivanka. Preboha. Čo je? Nie je to asi psychické. Vysoká sedimentácia, leukocytóza s neurofíliou, vysoké hodnoty urei, sérového kreatininu. A to čo znamená? To znamená, že... Pardon. Jula. Dobre, už je v poriadku. Poďte si chyť. Julka, čo máš pod tou šatkou? Naozaj nič. Nie, ukáž nám, čo máš pod tou šatkou. Juli, my ti chceme pomôcť. Ukáž nám, čo máš Julka, pod tou šatkou. Julka, iba sa pozrieme, neboj sa. Boli ťa to? Jula, to čo máš na tej ruke? Niečo ťa pohryzlo? A Julka asi aj vie čo. Potkan. Prosím? Aký potkan? Je babina je rovnako prísna ako mama, tak si chcela niečo podniknúť však. A išla si za kamarátkou. No ty som od babiny ušla. Jula! Ale pani Prokopová, čo sme si povedali, nechajte. Vyliezla som ťa z okna a išla som sa tou kamoškou a potom sme vytiahli ten stan a rozložili ho na záhrade a vlastne tam sme prespali. Aha, a tam ste našli toho potkana, v tom stane? No, tak potom je všetko jasné. No, to teda nie, pán doktor, nič nie je jasné. Jula, prečo si mi to zatajovala? Ale to čo má znamenať? Ty si sa to bála, máme povedať, lebo si vedela, že bude zle, čo? Áno. Ale ako si mi toto mohla spraviť? No, hlavne sa upokojíme a Leuška spravíme dodatočné testy. Jasne.